informácií, čiže to veľké plus je, že to je autentické. Ako ste sa prišli, čo to vyvíka históriou, si padáte. To isté, každý ten krok bude vlastne historický. Aj keď baňa fungovala vlastne do dneska, to nedávna, to poviem na druhom kroku. Čo sa týka ťažby Julia, samotná ťažba skončila 27. októbra minulého roku. Dobre bude, keď idem na tom zábere a ja, a dvere otvorené. To zakazuje, tak bude použité proti mne. Kultúra cestovania pôjde na dosť dobrej úrovni. Čo sa týka tej vody, cestou tou odvodňovacou chodbou ste mohli vidieť z ľavej strany, boli 4 odvodňovacie vrty. K tomu len toľko poviem. Pre baníka je veľmi dôležité vodu mať pod nohami, nie nad hlavou. Voda nad hlavou je veľmi nebezpečná. Najväčší problém je ten, že ona zmáča okolné prostredie, vytvára bahniny a my nevieme, koľko tej vody je. Pokiaľ tá voda priteká, môže vzniknúť situácia, že tlak tej vody je väčší ako pevnosť toho piliera a dokáže tá bahniny, tá voda pretrhnú strom banského diela a zatopí počas bane. Nováky, nebudem spolu hovoriť. Keby sa mi voľa čo stalo, tak 3 trojky treba vytočiť. Napríklad. Nepočujem. Zvolni. Prvý voľný operátor. Zvolni. Baňa je funkčná. Tam majú starosti, viete? Vážne myslím, akože Novákov baňa. Aha, áno. Oršula, zdar Boh. Servus, pán dispečer. Je nás tu 50 plus ja. A skúsiš napustiť trošku signalizácie? Dobre, vybav, pusti, ja budem vyprávať a započujeme to. Dobre, nazva. Vybavuje to. Takže nie je to sranda, akože Baňa není chodí na motorke, viete, ako to je zložitejšie, ako rýchlosti hádzať. Až nepustil kvôli nám, možno, že je havária, tak nie, či budeme utekať asi. Určite to je oveľa rýchlejšie, oveľa bezpečnejšie a oveľa menej námáhavejšie. Klasickou to krkačkou, báskou, či reťazovým dvíhákom dvíhať, krkať hore. Takže toto je určite veľmi, veľmi výhodný spôsob. Správna odpoveď by bola, že robia to všade, kade chodia, ale záchody v podzemí sú. Vyrábajú sa z takýchto kovových potrubí. Odpáli sa z toho, ja neviem koľko, no čo ja viem, 80 cm alebo 75, spraví sa pekné dno, postaví sa dnom dole, navrch sa tak kúsok do štičky a máte záchod spravený. Robí sa to double, čiže dvojmo. Teraz môže byť otázka, na čo je to druhé? Tak je to jedno, je to jasné, na čo to je. A čo budeme tam? 10 vedľa. Dobre, toto ešte som nepočul. Dobre. Toto som nepočul, ale dobre, takže mám ďalší nejaký taký heft pre ďalšie výpravy. Jedna študentka povedala, však to je logické, však sa ten tam sedí, to má pred sebou, do toho grca. Prepáčte. Takže prizvedíme aj toho druhú. Jedná sa o to, že vlastne ten pohyb, o ktorom sa hovoril v stredovom porube, zabezpečuje takéto nejaké zariadenia. Nie len hore, dole, presúvanie, všetky pohyby.